všetkých, moje meno je Jana Čapošová a som absolventkou dievčenskej odbornej školy v Novom meste nad Váhom, momentálne združená stredná škola obchodu a služieb. A ja sa momentálne nachádzam, žijem a pracujem ďaleko za Polárnym kruhom vo fínskom Laponsku, kde pracujem ako sprievodca turistov so psími za Prahu. Na sever do Škandinávie, konkrétne Norska, som prišla pred 9 rokmi. Z plánovaných 3 mesiacov ako dobrovoľník na husky farme sa stal rok. Život za Polárnym kruhom mi veľmi učaroval a preto som sa rozhodla, že ešte nejaký čas tu pobudnem a pocestujem po tejto nádhernej krajine. Láska k husky chlpáčom a arktickej zime bola silnejšia ako návrat domov. Momentálne pracujem v cestovnom ruchu, vozím turistov na psích záprahoch, dokonca už mám aj vlastných 4 aliaských huskych. Moja práca je aj môjim hobbym, je to životný štýl. Nie je nad pocit šťastia, keď si splníte sen a robíte, čo vás baví a naplňa.